Idem zapnúť. Prajem vám pekný štvrtkový večer. Som dnes bol nachystaný aj povedať, že taký viac letný, ale to počasie vyzerá u nás skôr na február ako na leto. Čiže ešte raz vítajte na dnešnom technickom webináre. Dnes budeme hovoriť samozrejme okrem zážitkov v Dubaji, aj o leadership meetingu, ktorý chystáme. Budeme hovoriť o niektorých projektoch. Budeme hovoriť o návšteve pána Junického vo Vietname. Trošku si rozoberieme to, čo sa prihodilo v Dubaji. No a potom v závere, ak budú otázky, tak veľmi rád vám na ne zodpoviem. Čiže ešte raz vitajte. Začíname technický webinár spoločnosti Skyway Capital. V prvom rade by som chcel zdôrazniť, že organizujeme Skyway Capital Leadership Meeting na 25. mája, čiže o týždeň v sobotu, v Grand Výglaš, ktorí ste tam boli, viete, že je to veľmi pekné miesto, zámoček vo Výglaši. Ja som rozmýšľal nad názvom, už sme o tom hovorili aj v Dubaji s účastníkmi zo Slovenska, ktorí tam boli, aj z Českej republiky, že aké vlastne obdobie teraz prežívame a hovorili sme o tom, že ako nazvať, či VIP stretnutie, či urobíme konferenciu do 25. Nakoniec ja som sa rozhodol pre názov Leadership Meeting. Pevne verím, že viete, čo to znamená. Ak náhodou nie, tak leadership znamená vodcovstvo. Takže mal by to byť meeting vodcov. A keď hovoríme o vodcovstve, to znamená, že malo by to byť stretnutie ľudí, ktorí sú vodcami alebo chcú byť vodcami, ale predovšetkým to sú ľudia, ktorí zobrali zodpovednosť za vlastné štruktúry. Preto aj podmienkou účasti tohto leadership seminára alebo leadership meetingu je účasť od pozície lídra, ale s aktuálnym splátkovým programom. To znamená, že tohto meetingu sa zúčastnia spolupracovníci Skyway Capital, ktorí aktívne splácajú balík, niektorý splátkový alebo v tomto mesiaci a prinesú mi print screen, čiže kópiu, že zaplatili nejaký jednorázový balík. Už ako si myslím, aj podľa slov pána Junického, ktoré odzneli na stretnutí s ním, potrebujeme momentálne ľudí lojálnych, potrebujeme ľudí aktívnych, ktorí sú schopní potiahnuť svoje štruktúry, lebo teraz je ten správny čas, keď sme krôči pred reálnym dokončením prvého projektu v Dubaji, ja ešte o tom budem hovoriť. Čiže na tomto stretnutí, cieľom tohto stretnutia je, ako sme na základe aj školenia z toho posledného boostra v Dubaji s pánom Galatom prijali záväzné KPI, čiže kľúčové ukazovatele výkonnosti, Key Performance Indicators, kde spoločnosť Skyway Capital prijala výzvu každý mesiac do konania sa Ekofestivalu v druhej polovici augusta zvýšiť objem investícií o 15% každý mesiac a takisto zvýšiť počet aktívnych registrácií, to znamená registrácií, z ktorých sú samozrejme aj investície, tiež o 15 až 20%. A na to sú potrební ľudia, ktorí aktívne pracujú, ktorí
sa neboja pozrieť do zrkadla po tomto meetingu, po tomto leadership meetingu a povedia si sami pre seba, že tak áno. Som lojálny k pánovi Junickému, som lojálny k projektu, idem to za tých 100 dní urobiť tak, ako sme sa dohodli na tomto leadership meetingu. Nechcem, aby tam boli ľudia, ktorí prídu, vypočujú si, odídu a neurobia nič. Tie časy už skončili. Pán Junický, ja budem veľa hovoriť na tomto meetingu o tom osobnom stretnutí s pánom Junickým, kde management team, 6 hodín sme boli u neho, nechcel nás pustiť z tej prenajatej vily priamo na tej palme v Dubaji. O polnoci sme od neho odchádzali, prediskutovali sme veľa vecí, nebudem predbiehať udalosti, všetko sa dozviete na tom leadership meetingu, na tom stretnutí členov projektu Milénia. A ak som len trošičku predtým mal pochybnosť, alebo trošičku som proste pochyboval, tak po tom stretnutí s ním 100% som si istý, že je to projekt Milénia. Samozrejme, nebudem, ako som hovoril, predbiehať udalosti. Ja dneska budem hovoriť o tom Vietname, ale konkrétnejšie veci odznejú na tomto leadership meetingu. Konkrétnejšie veci ohľadne Dubaja a ďalších plánoch pána Junického. Aj o tých plánoch budeme hovoriť, keď sa napríklad dokončí 15. etapa, čo ďalej. Hovorili sme o týchto veciach veľmi vážne. A veľmi reálne sa mi otvorili oči. A chcem, aby sa na tomto leadership meetingu otvorili oči aj vám. Čiže bude to celkom iný meeting, celkom iné stretnutie, ako sme robili doteraz. Výsledkom tohto leadership meetingu bude 100-dňový plán. Práve to vychádza do konania ekofestivalu, nakoľko, ako som už informoval, ekofestival bude v druhej polovici augusta. Tam tie termíny, termínov veľa nie, čiže 23-24 august. A budeme tento plán samozrejme prebehu tých 3 mesiacov aj kontrolovať s tými lídrami, s tými vedúcimi štruktúr, ktorí tam boli. A samozrejme, ako som napísal aj do mailu a do pozvánky, žiadam od vedúcich štruktúr, vedúcich skupín, aby si priniesli print screen a kópiu z toho listu, kde je štatistika, že koľko majú k 24.5. v štruktúre investícií, tam jedno číslo na spodku a koľko je registrácií. Od tohto v každej štruktúre sa budeme odrážať, čiže ešte raz vám hovorím, ak chcete a máte chuť do ekofestivalu zvýšiť svoje obraty dvojnásobne na tomto leadership seminári, leadership meetingu, nesmiete chýbať. Je tam symbolický poplatok, naozaj hovorím, že symbolický v porovnaní s tým, čo bude potrebné zaplatiť hotelu Grand za prenájom a za občerstvenie a za všetko ostatné, to $15, €15. Čiže každý, kto chce, každý, kto je lojálny, každý, kto nesedí so založenými rukami a nečaká na dividendy, ale chce priložiť ruku k dielu, tam by mal byť. Ja nebudem nikoho prehovárať. Ja som už povedal, že ja svoju energiu budem utrácať na ľudí, ktorí si to zaslúžia. Pevne verím, že všetci, ktorí dnes ste tu prítomní, si to zaslúžite. A samozrejme, neberte to ako kritiku, práve naopak, ako výzvu aj pre mňa, pre osobu, pre seba, taký sa to týka aj mňa. Ale samozrejme, v kontexte tohto, čo som povedal, odzneli aj slova chvály. Slovensko opäť poskočilo minulý mesiac. Áno, ten minulý mesiac bol trošku zvláštny, lebo
Bola tam motivácia toho diskontu 1 ku 70 k 70. narodeninám pána Junického, ale taká istá motivácia bola pre všetkých a najviac tých krajín, ktoré sú aktívne z tých, by som povedal, top 10, Slovensku ukázalo, kde patrí. Čiže naozaj vám patrí vďaka za minulú mesačnú prácu. Ale opäť, ako som hovoril, mali sme aj súťaž, mali sme motiváciu predtým. Tam to vyhodnotenie urobíme práve na tomto leadership meetingu. Vysvetlíme si, ako to prebiehalo, s akými výsledkami, ako to dopadlo. Je to veľmi zaujímavé. Nahláste sa, prosím vás, dopredu. Kto sa budete zúčastňovať tohto leadership seminára alebo meetingu, nakoľko viete, že nám je potrebné nahlásiť dopredu účasť, aby potom zase neboli problémy s občerstvením. Verím, že po tomto leadership meetingu budete naozaj odchádzať ako praví vodcovia rozhodnutí urobiť proste tento čas týchto 100 dní do ekofestivalu niečo naviac. Majunický od nás to očakáva. A dneska poviem trošičku aj to, čo oficiálne hovoril v tom Skyway centri v Šarži. Nebudem samozrejme čítať celý jeho prejav a odpovede na otázky. To budeme rozoberať detailne na tomto meetingu 25. mája, budúci týždeň. Ale to, čo odznelo pre mňa, lebo viete, keď sa stretnete s pánom Junickým v takom uzatvorenom kruhu, stále sa povie viac, ako sa povie na verejnosť. A pán Junický vyslovil jednu myšlienku, že momentálne je potrebné sa sústrediť na dokončenie, lebo on to bere ako prvý projekt v Šarži, dokončenie týchto 400-metrového dlhého úseku s dvomi stanicami a dvomi podpornými systémami. A je to veľká výzva pre neho v tých podmienkách. My, ktorí sme tam boli na tom na púšti, sa dá povedať, ja som už po hodine státia nemohol na piesku vydržať, lebo tak ma pálilo ospodu, od podošiel. A som si povedal, no, do šlaka tu z človeka leje len keď stojí, a ešte keď musí s krompáčom, alebo s motikou, alebo ja neviem, s lopatou robiť, tak ako ďakujem pekne. Tie podmienky sú extrémne tam, extrémne. To mi potvrdia všetci, ktorí tam boli. Ale to, na čo je potrebné momentálne sa sústrediť, je, že správca Dubaja, neviem jeho presné meno, mám ho niekde napísaný, Mohamed Ibn Rashid Al Maktoum, má narodení 29. júna, a prislúbil pánovi Junickému návštevu tohto 400-metrového úseku, takže či chceme, či nechceme, musí to byť dokončené. To je jedna vec. Ďalej sa budú stavať ďalšie naše dopravné systémy v tomto centre. Bude sa stavať inžinierská škola, bude sa stavať proste také depo na údržbu. A priebežne, súčasne s tými ďalšími projektami, ktoré sa začnú budovať v druhej polovici tohoto roku, sa odštartuje reálny projekt v Dubaji, 15-kilometrová trasa s 21 stanicami. Máte možnosť na osobných stránkach vašich pozrieť všetkých tých 15 projektov, ktoré šejk
šejk odsúhlasil a medzi tými 15 projektami je aj projekt Sky Ponds. To znamená projekt spoločnosti Skyway. Priamo v Dubaji. My sme okolo tých miest chodili, kde by mal byť ten projekt postavený. A ja ani možno nepochybujem o tom, že by sa to stihlo do Expo 2020. Celosvetová výstava v Dubaji. Takže v zviazanosti s týmto leadership meetingom, myslím si, že toľko to stačí. Jednou vetou to shrniem. Tí, ktorí ste ochotní zobrať zodpovednosť do svojich rúk, tí, ktorí ste lojálni a nečakáte len na dividendy, kedy budú vyplatené, ale chcete momentálne aktívne priložiť ruku k dielu, ste všetci vítaní. Samozrejme, ako som hovoril, podmienkou je otvorený splátkový program, alebo do 25.5. urobená jednorazová splátka niektorého z tých jednorazových programov. Ostatné si povieme všetko tam. Môžem vám povedať, že budete sa mať na čo tešiť. Čiže vrátim sa k tomu Dubaju. My sme tam mali trošku viacej času, vedenie spoločnosti Skyway Capital, lebo sme tam išli trošku skôr. Čiže mohli sme sa po Dubaji poobzerať, boli sme v Abu Dhabi, mali sme niektoré nejaké stretnutia, mali sme možnosť si aj odbyknúť, samozrejme, videli sme Dubaj aj od tej z druhej strany, od umora, boli sme na jachte, boli sme v tých veľkých nákupných centrách, kde v jednom je obrovský akvárium, v druhom je lyžiarske stredisko, kde sa normálne lyžuje na snehu, štvormiestná sedačka s pomou, tam normálne prevádzkuje v nákupnom stredisku. No, videli sme, ako v Dubaji sa stavia, že na jednej budove, ja neviem, 10 žeriavov a za jeden rok dokážu postaviť 50-60 poschodové budovy. No, je to trošku iné ako u nás. Jedno z tých 15 projektov, ktoré sú odsúhlasené vlastníkom Dubaja, Maktuom, sa začínajú v tomto roku a niektoré sa dokončia už po Expo. Oni stavajú veľmi, veľmi rýchlo. Mali sme možnosť sa vyviesť na 124. poschodie tej veže, ktorá tam je. No, nádhera. Ako ja som si slúbil, že na to Expo 2020 nesmiem chýbať. Zážitkov je veľmi veľa. Ja pripravím špeciálnu prezentáciu aj s fotografiami na ten leadership meeting budúci týždeň. Dám tam aj niektoré fotografie také privátne, osobného stretnutia s pánom Junickým, kde budete vidieť, ako chytá ryby, ako chytí raju. Budete vidieť tam viacero fotografií, ktoré nebudem zverejňovať verejne, ale tam ich ukážem. Takže naozaj budete sa mať na čo tešiť. To dôležité, čo odznelo v tom Šariach počas tej návštevy, čo povedal pán Junický, že plánujú sa postaviť 4 testovacie trate. Samozrejme, všetky tie trate musia byť prispôsobené na fungovanie v tropických podmienkách. Ale roboty sa budú zdvojovať. To znamená, že všetky systémy sa najprv odkúšajú v Bielorusku, v Marinej Górke. Napríklad tie podporné systémy už je postavených v Marinej Górke 17. V tomto Šariach stredisku sú dve. Čiže sú dve tie anterné podporné systémy, ktoré sú aj stanicami a dve sú v strede. To je 100 metrov, 200 metrov, 100 metrov.
Ale ten unibus, ktorý sa už vezie do Šarži a bude uskladnený v tom ekodome, ktorý sa tam stavia. Mimochodom, ten ekodom má tiež zvláštnu históriu, lebo Arabi samozrejme pracujú nie podľa európskej legislatívy, ale podľa americkej legislatívy. A vonkoncom proste neboli priateľskí k nejakému ekodomu, nakoľko sa v Spojených arabských emirátoch nie je drevo, nie sú lesy, že však to je všetko len púšť. Napriek tomu, že sa dá porovnať rozlohou k Európe, to je púšť. A zvláštne povolenie od správcu Dubaja bolo potrebné získať, aby ten ekodom sa tam mohol stavať. Mám samozrejme fotografie. Že vrátim sa k tomu unibusu. 29. maja bude dopravený do Šarže a hneď bude ostrý štart, hneď sa bude skúšať. Ten model je zvláštny. Mali ste to možnosť vidieť, už som videl ten obrazok na Facebooku, ako je upravený na tieto tropické podmienky. Čiže tam sú, ako som hovoril, dve oporné piliery v strede. Prvý ten oporný pilier je 100 metrov od stanice, ktorá je ako tie dva kotevné piliere na začiatku a na konci tej 400 metrovej trate sú aj stanicami. Čiže v júni, v druhej polovici júna by mali začať už skúšky, okolie sa má upraviť. Samozrejme, bude tam použitá technológia humusu, tej technológie alebo toho systému je vlastníkom sám pán Junický. Čiže aby ten správca Dubaja, keď tam príde, tak aby to bolo všetko v poriadku. Samozrejme, že budú tam odskúšané, je ešte jedno územie vydelené spoločnosti Skyway priamo v Dubaji, kde sa bude skúšať, alebo bude sa robiť výstavba hyperrýchlostného dopravného systému s rýchlosťou 1250 km za hodinu aj rýchlostného systému do 500 km za hodinu. Kontajnerový dopravný systém sa bude tiež stavať, takže a súbežne, ako som už hovoril, sa bude stavať projekt v Dubaji. Ten reálny mestský projekt s kapacitou 8400 ľudí za hodinu. Nebudem sa viacej nejakým spôsobom rozširovať o tom prejave pána Jurického, lebo ja tu mám asi 10 strán, ale ako som už slúbil, detaľne sa vrátime k tomu počas toho leadership meetingu, čiže opätovná výzva pre tých z vás, ktorí momentálne nemáte nejaký splátkový balík, otvorte si proste 25 dolárový, otvorte si 50 dolárový, veď tu v tomto systéme nejde o to, aby sme všetci čakali na dividendy, ale ide o to, aby sme si vedeli zarobiť aj dovtedy. A o tom ten náš marketing je, o tom ten projekt je, že aj počas týchto startupových etap, aby ľudia, ktorí sú samozrejme aktívni, vedeli zarobiť celkom slušné peniaze. Čiže dokončenie, ako som hovoril, tohto prvého projektu by malo byť do konca júna. Potom sa uskutoční výstavba 25-kilometrového úseku na rýchlostný dopravný systém do 500 km za hodinu. No a v tom Dubaji sa začne výstavba hyperrýchlostného dopravného systému na 1250 km rýchlosť. A pán Junický povedal len jednu vetu, že je potrebný byť trpezlivý a pokiaľ toto zrealizujeme v Dubaji, už len tú 400-metrovú trasu, celý svet sa na to bude dívať, veď už teraz ste mali možnosť v osobných kabinetoch vidieť tie ohlasy z tlače, z dubajskej tlače, z domácej tlače, kde naozaj veľakrát až
Hyperhviezdni opisujú projekt Sky Pons. Že sa technológia bude predávať ako teplé rožky. V úvodzovkách to hovorím, to je citácia pána Junického. Čiže to nás, to nám hovoril aj v tej šarži. Hovorili sme o tom aj na tom osobnom stretnutí u neho vo vile, že naozaj momentálne potrebné sústrediť sa na investície, lebo sme len malý kročík od reálnej implementácie projektu do praxe. Už vlastne, ako som hovoril, implementácia po dokončenie tých 400 metrov bude takým presvedčením a bude vizitkou spoločnosti Skyway o serióznosti, o technickej dokonalosti a o inovatívnosti spoločnosti. Celý svet sa tam bude chodiť dívať, ako tá technológia funguje. A potom nastupuje fáza masívnych, adresných alebo pilotných projektov. Samozrejme, aj popri tom momentálne robíme na niektorých pilotných projektoch v niektorých regiónoch, lebo, ako som už spomínal nieraz, veď aj tá príprava jedného pilotného projektu trvá rok, minimálne 7-8 mesiacov, keď sa dokončí projektová dokumentácia, všetky povolenia, kým sa získajú a tak ďalej. Čiže aj tak som presvedčený, že prvý pilotný projekt bude implementovaný práve v Dubaji a popri tom sa budú pripravovať ďalšie projekty. Takisto ako vo Vietname, takisto v Antwerpách, takisto, ja neviem, v ďalších častiach sveta, lebo ten záujem už momentálne je. Takže ten seriózny záujem aj s finančnými ponukami. Lebo to je dôležité. Nie je dôležité, že Janko pozná Fera a Fero pozná niektorého ministra a teraz Fero ide za ministrom, povie niečo o projekte a Jano sa ide s tým ministrom stretnúť a potom ten minister chce ísť do Marinej Górky pozrieť si technológie. To o tom nie je. To je o tom, že niektorý člen vedenia spoločnosti Skyway Capital sa stretne cez niekoho s tými ľuďmi alebo s finančnými skupinami, ktoré hodlajú investovať do projektu a preukážu sa, že majú zdroje. Urobí sa prvá predpríprava projektu, reálna dokumentácia, aj s preukázaním financovania toho projektu. Potom sa ide za pánom Junickým, keď pán Junický povie, že idem do tohto projektu, tedy je možnosť toho záujemcu, alebo toho, tej finančnej skupiny, alebo tej firmy, tedy je tam možnosť ísť za pánom Junickým a začať hovoriť o konkrétnom projekte, o konkrétnom kontrakte. Pán Junický nám sám povedal, že skončila éra návštev. Idú rôzne delegácie, ministrov, takých podnikateľov, hen takých podnikateľov, vidia, najedia sa, vypijú si, posľubujú, odídu a nic toho nie. Nebudem sa vracať k Taliansku, čo sa udialo. Čiže nie je teraz prvorada úloha, aby každý behal za projektami a zháňal nejaké známosti na ministrov, na premiérov. Teraz je momentálne potrebné urýchliť implementáciu týchto projektov, ktoré sú rozbehnuté. Ja som hovoril aj minule, keď som prezentoval projekty, že áno, Skyway Capital momentálne pracuje zhruba na 6-7 projektoch, okrem toho holding pracuje na niekoľko desiatok projektov. Ale napriek tomu si nemyslím, že niektorý z nich bude skôr ako projekt Dubaj. A potom sa roztrhne kôž. Potom uvidíme, že naozaj tento projekt, táto myšlienka pána Junického je projekt milénia. Nič veľkolepejšie neexistuje. Dokonca aj ten multikilometer pre Transnet bude v Dubaji. Bude v Šarži. Bude pred tým ekodomom, ktorý sa stavia. Čiže ten nultý kilometr pre celosvetovú sieť Transnet bude odtiaľ vychádzať. Čiže pánu Vinickému naozaj ide teraz o to, aby sme si urobili meno
preto je veľmi opatrný aj vo výrokoch. A preto nie je potrebné aj impretovať, alebo doslova všetko hovoriť a zverejňovať to, čo hovorili napríklad aj v tej šarži. Tí, ktorí ste tam boli, dobre viete, že hovorilo Elonovi Muskovi, hovorilo vláde Bieloruska aj negatívne. Preto práve musíme veľmi rozmýšľať o tom a musíme trošku byť taký obozretný, že čo zverejníme aj z toho jeho prejavu. Ja mám celý jeho prejav, samozrejme, aj s tými negatívnymi vecami na vládu Bieloruska, aj na Muska a tak ďalej, ale nie je potrebné to zverejňovať. Je dobre vedieť o tom, ale nie je potrebné zverejňovať. Čiže ja na leadership meetingu poviem aj tie ďalšie plány pána Junického, napríklad aj tie plány po uzavretí startupovej fáze, po 15. etape. Ako keď si niekto myslí, že 15. etapa ukončí budovanie siete, také na veľkom omyle. Ja by som povedal, že začína. Po tých informáciách, ktoré ja viem, po stretnutí s ním. Takže teraz je ten čas, keď je potrebné sa zomknúť, keď je potrebné sa pozrieť do zrkadla každému z nás, aj mne, aj vám, aj vašim lídrom štruktúra. Jednak to správne vysvetliť tým ľuďom, ktorí tak trošku spia, ale samozrejme, gro sústrediť na nových ľudí. Sú nové fakty, sú nové informácie, sú nové skutočnosti, ktoré môžeme tým ľuďom ukázať a jednak zaktívniť tí, ktorí... Nejde o to, aby ste si z vlastného vrecka robili investície. Ide o to, aby ste si na tie investície zarobili a zarobíte aktívnu prácu. O tomto všetkom budeme hovoriť. Čiže ja by som nejak viacej o tom prejave pána Junického nechcel hovoriť. Nebudem zatiaľ hovoriť ani o tých veciach, ktoré ozneli na osobnom stretnutí. Všetko sa dozviete na leadership semináre 25. Fotografie budú, videá budú, všetko, čo sa dá, zverejní. Čo sa týka návštevy pána Junického vo Vietname začiatkom tohto mesiaca. No, áno, predstavil technológiu spoločnosti Skyway vo Vietname biznismenom, niektorým predstaviteľom firiem.
No, už by som mal byť späť. Potvrdíte mi to? Vidieť ma, počuť ma? Ten internet. Jarka, ďakujem. Jarka, ďakujem. Asi ma vidíte, počujete všetci. Čiže skončil som. OK. Milan Karamat, keď ma počuje do úst nad Labem, tak ma počuje každý. Že. Skončil som od toho Vietnamu, áno, robíme tam na jednom veľmi vážnom projekte. Je vážnosť tohto projektu, mimochodom robíme, alebo spolupracujeme s ľudovým People Committee, ľudové zhromaždenie, alebo ľudové zhromaždenie, alebo ľudový výbor provincie, Kuang Min. Je to zhruba mesto, ktoré je 200 km vzdialené od Hanoja. Už som myslím minule hovorili, že tam je jeden z tých siedmých divov sveta. Sú tam tie ostrovy, ktoré vystupujú z mora. Je tam vyše 3500 takýchto ostrovov. Na vedenie tohto mesta, alebo tejto provincie, nám prislúbil podporu a práve dnes sme dostali dopis od členov tohto ľudového výboru, že plne podporujú implementáciu technológie spoločnosti Skyway v tomto regióne. A jedná sa o vybudovanie asi 3,5 kilometrovej dlhej trate spoločnosťou Hua, ktorá je našim partnerom, k pagóde Loi Am. Je to pagóda, ktorá... Ja som dneska prečítal tie materiály, tak popravím moje tvrdenie z minulého webinára. V 1460. roku bola tá pagóda postavená, ale nie pred Kristom, ale po. Takže 14. storočí. Dôležitosť tohto projektu je v tom, že táto spoločnosť Hua dostala poverenie od tohto ľudového výboru tejto provincie na výstavbu lanovej dráhy. Nakoľko v tomto meste už lanovka funguje, krásna, farebná, vysoká, je asi 50-metrové stĺpy sú, naozaj veľmi vysoká lanovka. A oni už majú prakticky celý projekt na lanovku pripravený a keď je táto spoločnosť od našich spolupracovníkov alebo od našho spolupracovníka počulo technológii Skyway, tak poslali nám letter of intent, čiže dopis, ktorom nám popísali, že majú záujem sa s nami stretnúť a porozprávať sa o možnosti implementácie našej technológie na miesto lanovky. Boli tam zástupcovia spoločností z Francúzska, z Rakúska. Prakticky v Európe sú dve spoločnosti, ktoré toto vedia robiť. A po úspešnej prezentácii minulý mesiac, keď sme tam boli s Vladimírom Maslovom, tak sa toto ľudový výbor rozhodol podporiť náš projekt. A dneska sme to dostali oficiálne listom. Vypýtali sme si všetko, špecifickú dokumentáciu, ktorú už táto spoločnosť Hua pripravila v spolupráci s týmito lanovkovými firmami. Najdeme robiť tú predprojektovú prípravu na implementácii. Budúci mesiac, začiatkom júna, samozrejme, zase budeme tam musieť vycestovať. Už pohovoriť o finančných možnostiach, nakoľko my sme žiadali, že podmienkou pána Junického, aby nejaký projekt pilotný bol odštartovaný minimálne 30% krytie projektu na začiatku. To nám tá spoločnosť Hua potvrdila, že disponujú takými finančnými zdrojmi. A teraz sa budeme musieť porozprávať o technických podmienkach a tak ďalej. Pravdepodobne pôjde s nami aj nejaký inžinier z holdingu, a už pripraviť konkrétne aj zmluvu s ľudovým výborom, s touto spoločnosťou a tak ďalej. Ale to, čo vám chcem povedať, týmto projektom by sme veľmi, veľmi vážne ohrozili pozíciu týchto firiem, ktoré vyrábajú lanovky vo Vietname.
Prečo? Lebo vláda Vietnamu rozhodla o obnovovaní kultúrnych pamiatok a týchto pagod, týchto chrámov posvetných. Vidíte, socialistický štát. A vybudovať k ním prístupné trasy. A takýchto pagod vo Vietname sú stovky a sú budované v horách. Že ten prístup aj k tejto pagode Loi Am je po úzkom panelovom chodníku, ktorý je široký 1 meter. A predstavte si, že za rok 400 až 500 tisíc ľudí navštíví túto pagodu. A sú tam také pinky návštevnosti, že za deň niekoľko tisíc, keď sú tie sviatky a tak ďalej. Čiže tí ľudia, ja mám obrázky. Ukážem samozrejme na tom leadership meetingu, že ako tam tí ľudia chodia do tej pagody hore. My sme tam, a má to byť trasa od hlavnej cesty cez takú horu, k jazeru. Jeden pilier v strede jazera, tam je práve ostrov, na druhý breh toho jazera, odtiaľ hore k pagode. Samozrejme s vybudovaním aj turistického centra pri tomto jazere. Ja vám ukážem tie obrázky, že ako sa tam ľudia tlačia. A keby sa nám toto naozaj reálne podarilo vybudovať a urobiť tento prvý pilotný projekt, a bola by to naša inovatívna technológia, ktorá je samozrejme efektívnejšia a priateľská k životnému prostrediu. Oni tam veľmi, toto jazero vlastne slúži ako zásobáren pitnej vody pre široké okolie. Takže im naozaj ide o to, aby tá technológia bola čistá, aby nemala negatívne vplyvy na životné prostredie a tak ďalej. A keď to tam vybudujeme a ľudia to budú využívať a podarí sa nám zvýšiť návštevnosť na milión, milión a pol za rok, tak my vytlačíme tieto firmy z trhu a postupne budeme po celom Vietname budovať našu technológiu a prijazdové cesty k týmto pagódám. Nám nič iné nie je potrebné. Nepotrebujeme riešiť situáciu v Hanoji, v Hočiminovom meste. Keď sa nám podarí toto, zrealizovať tento projekt, tejto posvetnej pagode, tak máme prácu na 100 rokov. Len vo Vietname. Nebude tam žiadna iná lanovka. Všetci budú mať záujem o našu technológiu. Čiže ten dopad je ďaleko siahle. Preto musíme byť opatrní, preto musíme byť obozretní, lebo už tieto dve spoločnosti vedia, že tá spoločnosť Hu a Roku je aj s nami. Ešte nevedia, že aj ľudový výbor schválil našu technológiu. Čiže preto musíme byť zodpovední aj voči pánovi Junickému a pripraviť tak tú predprojektovú dokumentáciu, aby on povedal, áno, ideme do toho, lebo od toho záleží, od tohto momentu. Od rozhodnutia pána Junického záleží, či tam my budeme robiť a budeme strojiť našu technológiu, alebo nie. Ale zase samozrejme jeho rozhodnutie vieme ovplyvniť my kvalitou pripravených prác. Čiže prvý pilotný projekt je potrebné veľmi podrobne, veľmi obozretne, profesionálne pripraviť. Tie ďalšie prídu sami. Čiže aj napriek tomu, že samozrejme, ako som hovoril v prvej časti dnešného seminára, že je momentálne čas na to, aby sme urýchlili implementáciu týchto projektov v Dubaji a to zvýšením investícií, čo sa nám veľmi dobre darilo v apríli, cez tie 1:70 balíky. Určite vymyslíme niečo aj do ekofestivalu, ale záleží momentálne na každom z nás. Teraz je potrebné ukázať tú lojalitu, teraz je potrebné ukázať, že naozaj vieme podporiť tento inovatívny projekt a vieme zvýšiť investície. Lebo od investícií záleží momentálne rýchlosť dokončenia tých projektov, ktoré sa už uskutočnili. Takže je to veľmi zaujímavá situácia. Hovorím, že my sme teraz v tom prelomovom bode. Keď ešte sme nedokončili startup,
ale sme jeden krok od praktickej implementácie. A neposúvajme proste tú možnosť praktickej implementácie tým, že našimi investíciami budeme brzdiť dokončenie týchto projektov. Ale naopak, proste dajme do toho všetko v tomto období, aby sme zvýšili tie investície a čím skorej tie projekty v Dubaji boli zrealizované. Pomôže nám to vo Vietname, pomôže nám to v Indonézii, pomôže nám to v juhoamerických štátoch, pomôže nám to v Afrike. Viete dobre, že máme veľké plány pre africké krajiny. Pomôže nám to pri otváraní ďalších krajín, lebo ďalšou výzvou vedenia Skyway Capitalu bolo verejné oznámenie, že otvárame nové krajiny a tí naši spolupracovníci, ktorí sa zúčastnili tých boostrov, majú možnosť ako ambasádori ísť do tej ktorej krajiny, zaplatí sa im za to normálny plat zo spoločnosti Skyway Capital, uhradia sa im cestovné náklady, uhradia sa im trovy na ubytovanie a tak ďalej a popri tom ešte dostanú plat, ale budú mať za úlohu otvoriť tú ktorú krajinu, dotiahnuť to tak, v prvom rade je to budovanie siete v týchto nových krajinách, nie projektov, budovanie siete. Aby tam bolo nejakých 30, 40, 50 aktívnych ľudí, potom sa tam urobí prvá konferencia, na to už pôjdeme, rozdelíme sa členovia vedenia spoločnosti Skyway Capital. Takto postupne otvoríme Filipíny, otvoríme Južnú Koreju, otvoríme Kubu, otvoríme Južnú Ameriku, Argentínu, Peru, Brazíliu, Mexiko a ďalšie krajiny, ktoré čakajú, aby sme ich oslovili. Samozrejme, niekto tam musí ísť, niekto tú aktívnu prácu musí urobiť. Po verejnom oznámení tejto výzvy sa prihlásilo dosť ľudí z tých 100, ktorí tam boli v Dubaji na tom poslednom boostri. Samozrejme, tam je dôležité pri týchto rečová znalosť, skúsenosti, vedieť prezentovať, vedieť sa predať, vedieť históriu Skyway. Všetci tí ambasádor dostanú komplet materiály od spoločnosti Skyway. Väčšinou samozrejme v anglickom jazyku. Takže to sú požiadavky, ale aj zároveň možnosti. Pre tých ľudí, ktorí nie sú viazaní doma, môžu ísť, dostanú zaplatené, majú možnosť poznávať nové exotické krajiny a zobrať na seba tú zodpovednosť, že tam niečo vybuduje. Lebo samozrejme, tí ambasádori budú mať seriózny plán, ktorý sa bude kontrolovať, preverovať každý mesiac. Je tu táto možnosť. Čo sa týka ďalších projektov, spomeniem Adverpy, tam už sa dokončuje tá predprojektová príprava. Nebudem konkrétne hovoriť o projekte Moskve, nebudem konkrétne momentálne hovoriť o projekte v Estonsku. Tieto projekty sú živé, pripravujú sa. My sme si dali ešte jednu šancu aj sa porozprávať s predstaviteľmi o projekte vo Švajčiarsku, San Bernardino. 3. júna sa s nimi stretávame v Budapešti. Takže uvidíme, ako tie rozhovory dopadnú. Čo by som ešte chcel asi na záver povedať, je toľko, že je pripravených veľa akcií. Ja 1. júna je konferencia a duplikácia v Salzburgu, v Rakúsku sa koná. Potom ja cestujem do Kazachstanu, v Astane bude konferencia a duplikácia.
5. júna cestujeme s Vladimírom do Vietnamu, potom s Alexo cestujeme do Indonézie 27. júla, myslím. 3. augusta máme naplánovanú konferenciu, uvidíme, dohodneme sa na budúcotýždňovom meetingu, na ďalšom programe do Ekofestivalu. Určite budeme v tomto leadership meetingu pokračovať, aby tam bola aj kontrola, aby sme zrevidovali tie plány, ktoré tam zostavíme. Určite urobíme nejaký team building, takže tých akcií bude veľmi veľa. Ja keď som si dneska pozeral kalendár, tak ho mám vybukovaný už skoro do Ekofestivalu. Neviem, kedy porobím doma roboty, ale asi si budem musieť najať nejakých robotníkov. Ak máte záujem, môžete sa prihlásiť. Ja som ešte tento rok ani nepokosil trávu a teraz už 2 týždne prší u nás. Samozrejme, to bolo len ako vtip. Ale v každom prípade tej práce je dosť. Jedno si musíme byť istí, že projekty napredujú, že presne pán Junický vie, čo má robiť. Asi ste si všimli, že opäť niektorí spolupracovníci museli odísť z kancelárie, ale to je jeho právo pracovať s tými ľuďmi, ktorí im verí, lebo naozaj tie informácie sú veľmi chúlostivé. Je potrebné vedieť, kedy, aké informácie vypustiť von. A on je na to teraz jednak veľmi háklivý, keď sa nepravdivá informácia púšťa von, alebo polopravdivá, takže dáva si veľký pozor. Napriek tomu ja som 100% presvedčený, že do konca tohto roku v Skyway nastane veľký boom. A niektoré informácie nemôžeme hovoriť, ale je pripravené plno noviniek na Ekofestivale. A preto ešte by som chcel takúto jednu myšlienku, ktorú som tlmočil aj vedeniu spoločnosti Skyway Capital. Ja osobne po skúsenostiach z vaňajšieho Ekofestivalu, keď dosť ľudí prišlo do Minska kvôli tomu, že počuli od známych, že ten Minsk je veľmi krásne mesto. A máme presný prehľad aj spoločnosť od tých ľudí, ktorí síce prišli do Minska, ale neboli ani na Ekofestivale. Čiže prosím vás, tento rok nevolajte takýchto kamarátov, takýchto turistov, ktorí sa 3 dni budú špacírovať po Minsku a neprídu ani pozrieť našu technológiu. Vieme, že aj zo Slovenska boli takí v Raditane. Čiže aby ten Ekofestival, radšej nech je tam 5000 ľudí, ktorí sú aktívnymi podporovateľmi projektu, ktorí sú lojálni, ako keď tam prídu proste turisti, prídem, pozriem, odídem, zabudnem. Nie je dôležité, aby tam išlo 10 000 ľudí, radšej nech tam príde 5-6 000, ktorí sú naozaj aktívni, lojálni podporovatelia myšlienky pána Junického. Preto aj ten 100-dňový program, aby sme naozaj s hrdosťou na ten Ekofestival mohli ísť, program pre našich klientov bude pripravený externou firmou, že bude program aj pred Ekofestivalom, pred tou sobotou, piatok, a budú aktivity, alebo bude program aj po Ekofestivale. Teraz vám nepoviem, či to bude konferencia, ale nebude to tak, ako v minulých rokoch. A pripravujeme samozrejme aj nejaké prekvapenia, o ktorých budem hovoriť budúci týždeň na leadership meetingu. Teraz sa pripravuje elitný Skyway klub. Nepečenou budú rôzne vymoženosti, ktoré začnú už s budúcou konferenciou.
Čiže máme za úlohu tento mesiac dopracovať podmienky tohto elitného klubu. Bude tam možné napríklad proste exkluzívny dovoz letiska na miesto konania konferencie a rôzne iné veci. V budúci týždeň sa dozviete viac. Sú to veľmi efektívne nástroje, ktoré jednak ukážu tých ľudí, ktorí robia o niečo viac ako tí ostatní. Budú tí ľudia uznaní pred ostatnými ľuďmi, budú mať osobitné miesto na konferenciách napríklad, s tabulami, s menovkami a tak ďalej. A nezáleží, či to bude líder alebo top expert. Tá práca bude vizitkou. Na základe toho sa budú môcť stať členmi elitného klubu. Ja nehovorím, že ten klub sa bude volať elitný, ale bude to elita Skyway Capitalu, o ktorú bude postarané trošku ináč ako o bežných klientov. Máte sa na čo tešiť. Pokiaľ máte nejaké otázky, pozerám do... Je ustanovený termín Ecofestu. Budúci týždeň budeme vedieť termín, ale keď si pozriete mobile dátumy, alebo všeobecne dátumy, a keď vieme 100%, že to bude v druhej polovici augusta, tak ja to typujem na 23, 24, 25. Možno 16, 17, 18 z týchto dvoch termínov. Ale budúci týždeň budeme vedieť už presne. Ešte nejaká otázka? Všetko podstatné, čo máte vedieť, aby ste si vedeli zariadiť svoj profesionálny život na tých 100 dní do Ecofestivalu, odznie budúci týždeň 25.5. v zámku vo Výglaši, kde presne zostrojíme plán na tých 100 dní, presne budete vedieť, čo máte robiť, ako máte robiť, aby ste svoj biznis mohli zdvojnásobiť do konania Ecofestivalu. Veď preto ide o to, aby človek aj zarobil, aby nemusel zase platiť na Ecofestival z vlastného vrecka, aby to mohol zaplatiť s bonusom. Čiže kdy bude prechod na etapu 13.3? Bude. Jedna taká, nahrávam tento webinár, osobne si myslím, že nie je podstatná obava, že čo bude po uzavretí 15. etapy, lebo ja si osobne myslím, že aj 14. etapa, aj 15. etapa bude s podetapami. Čo z toho vyplýva? Že určite 15. etapa sa nebude uzatvárať o 3 mesiace. Čiže aj 14. aj 15. etapa bude s podetapami. Do Ecofestivalu určite prejdeme na ďalšiu podetapu, alebo už na ďalšiu etapu. Zatiaľ toľko, čo môžem povedať. Pane Soláre, vždy sa říkalo, že všechny etapy vývoje byli finančne splnené a dokonca i prekročené, ale teď pán Junický řekl, že žiadna etapa nebyla finančná naplnená. Jak to tedy je? Byli sme do tej doby klamáni. No, nebyli ste klamáni, len keď sa robia nové projekty, nové vývojové štádia, napríklad Unibike, ktoré nebolo v pláne, a samozrejme kontajnerová doprava a tak ďalej, tak vyžadovalo si to viacej financií. Dôležitosť, ako som stále zdôrazňoval, sú dva faktory. Naplnenie finančných ukazovateľov a dokončené práce. Ale druhým dychom pán Juricky povedal aj to, že za menej peňazí sa urobilo o mnoho viac, ako sa plánoval. Čiže on je kompetentná osoba,
nikto iný. On je kompetentná osoba, ktorá povie, áno, môžeme prejsť na ďalšiu etapu. Aj napriek tomu, že... Rozumiete? Čiže to nie je, tu sa nejedná o to, aby ak tam bolo presne tých 25 miliónov. Ja neviem presne, aké vnútorné rozhodnutia padli v holdingu, lebo ten prvý rozpočet na etapy bol urobený v roku 2014. Nikto vtedy nepredpokladal, že sa budú, že ktoré vývojové rady dopravných systémov sa budú robiť naviac. Urobili sme Unibike, urobilo sa Univind, urobil sa tieto kontajnerová oprava, urobili sa, no ako sa, teraz mi to vypadlo, pomôžte mi, na prenesenie konštrukčných systémov, drony, urobil sa Skyway most, urobili sa rôzne veci, ktoré v týchto finančných plánoch neboli naplánované. Tak áno, tak niekedy Pajunický nepovie, že tá etapa sa prekročila, ale tak ako vo všeobecnosti povie to, čo odznelo. Ale ja vám budúci týždeň objasním aj tieto veci. Vlastne tam nejde o to, ako som už hovoril, že presne podľa toho finančného plánu má 25 miliónov na každú etapu. Ale určite, o čom som presvedčený, že z časti je tam aj iné možné financovanie. Ja neviem, proste koľko financií prišlo mimo sieť a tak ďalej. To je veľmi, veľmi dôležité. A určite boli takí podnikatelia, boli financie, ktorí išli aj mimo sieť. A Skyway patrí do vývoja, nebo je to len akce jedna Junického a my bychom z toho žiadny profit nemieli. Pán Lokšan, neviem, koľko ste v projekte, akú ste urobili investíciu. Osobne si myslím, že takéto invektívy proti pánu Junickému sem nepatria. Pokiaľ nie ste presvedčení o tomto projekte, tak ako zavolajte mne osobne, nepíšte mi sem do chatu, zavolajte mne osobne, ja vám to objasním. A pokiaľ vám to nepomôže, tak ako sorry. Ja som v tomto projekte štvrtý rok, stretávam sa pravidelne s pánom Junickým, vidíme tie výsledky, ktoré sú, vidíme, kde ideme. Ja absolútne nepochybujem. Ja viem, že sú pochybovači, ktorí dodnes tvrdia, že v Marinej Górke v ekoparku premávajú atratrapy. Nerešpektujem. Každý má svoj názor. Každý môže pochybovať. Ale pokiaľ patríte to týmu Skyway a nenáhodou som hovoril lojálnosti, tak potom sorry. Ešte sú nejaké otázky? Pokiaľ nie, ďakujem vám za vašu účasť. Stretneme sa, pevne verím, väčšinou z vás na leadership meetingu 25. mája, v sobotu, budúci týždeň, na zámečku Výglaš. Tam si povieme samozrejme o mnoho viac. A do toho času dovidenia. Prajem vám ešte dneska príjemný večer, príjemné prežitie dnešného večera. Všetko dobré, majte sa dobre. Dovidenia.